Možno ste si už rodine všimli túto novú značku Troublemaker a mne od nich prišli tieto limitované kusy lipglossov, ktoré obsahujú vitamín E a jojobový olej pre lepší, plnejší efekt pier. A oni sú z tváre takýchto medvedíkov, ktorí sú vlastne ako keby také mystery boxíky, že vlastne neviete, akého medvedíka obdržíte. Tak si to poďme spolu rozbaliť a pozrieť sa, akých som dostala. Tak to nejak to vyzerá. Každý medvedík má aj svoje meno a toto by mal byť Alex. Vy už vidíte, aký to je, ale červený, Ozzy. Čo mňa však zaujíma je, že ako sa budú od seba líšiť tie lesky, či už to bude ako nejakou farbou alebo vôňou. Fialový, Louis, štvrtý. Tento sa trošku ťažšie otvára. Tento bude ultra special, pretože nechce ísť von. A už. Jej! Hnedý, ten je cute. Tento sa volá Ted. Posledný 5. balíček. Predpokladám, že v ňom nebude ten čierny, ktorý je vzácny, ale nevadí. A je v ňom zelený, bilý. A vy si to vlastne viete zavesiť niekam na prívesok, na kabelku, hocikam, takže je to také... Takže si viete zozbierať vlastne celú kolekciu medvedíkov. Ja si myslím, že každému by stačila jeden, ale je to také milé, ak ste takí zberatelia, tak si to určite choďte kúpiť. Ja si s vami skúsim spoločne tohto hnedého. Má to strašne malý aplikátor, ale mení to tak slabúčko. Príde mi, že sa to ani nelepí na perách, je to veľmi príjemné.